Zdravím vás ľudia pri novom videu, dneska si hráme ďalšiu nubackú hru na Robloxe. Ideme hrať hru, vo ktorej budeme na vozíčkoch a budeme chodiť cez veľkú dráhu, budeme na veľkej dráhe. Takže môžeme ísť rovno na to. Je to veľmi cool hra. Fakt. Vôbec to neviem hrať, ja som to už skúšal, ale je dosť ťažké, lebo keď idete rýchlo, tak potom to vyletíte z drahy. Je to dosť ťažké, akože. A keď sa vám páčia naše videjka, môžete dať lajky od Berry. Choďte sa kúknúť na náš kanál, kde máme videjka. A ideme si spavnúť ďalší vozíček. A ideme na to, len tu sú teraz ľudia. Takže započíme, dobre, a ideme. To lietadlo nám nezavádzalo, dobre. Ideme pomalšie, aby sme nevyleteli z drahy. Dobre. A ja som si... A nie, Cipek nie som dobre, on je v druhom vozíčku. Takže poď. Musíme troška aj brzdiť, lebo je to dosť ťažké, fakt. A tu napríklad, keď... No, som mal brzdiť. Ja som nebrzdil, dobre, nevadí. Ideme naspäť. Dobre. Ideme sa po ďalší vozíček, ale keby sa tu nejak rýchlejšie dalo ísť. Dobre, ideme si spavnúť vozík. Ja si ho chcem spavnúť. Dobre. Nie. Oj. Nevadí. Dobre, a ja som zomrel. Ideme si spavnúť vozík zase. Už dnes 5. krát. Nice. Ideme ďalej. O, pozor. Dobre. Takže ideme... Nejak sme to dali. Ideme ďalej. A, dobre. A tam padajú, neviem, asi vozíčky, alebo čo to. Musíme dávať pozor. Zase musíme troška brzdiť. Aby sme nevyleteli. A zase nefest. Dobre. Dobre, a brzdíme. No poď, ale brzdí. Dobre, nice. Poď, ale teraz to je nejak nakrivo. A tu je stopka. A nie, vlastne tu môžeme byť. Môžeme ísť aj rýchlo, lebo sme zaistení. Ale už brzdíme. Typek sa vracam dozadu. Dobre. Poď. No, nejaké veľké kladivo, musíme dať pozor. Dobre. Prešli sme ho rýchlo. No. Dobre, a tu už by mal byť koniec za chvíľku. Či nie? Tu nejak dlho ideme. Už hore. Nie, pri konci. Ja som reálne pri konci vypadol. A to nejaký typek. Prečo? Fakt znova. Musíme to tu prejsť v tomto videu. Dobre. A ten typek, čo tu robí? A zase som vypadol do prdele. No, vyskočíme. Nevadí. A tu je vozíček na krivo, takže si ideme ponoviť zase. Tam typek levituje úplne, pohoda. No. Tu skapali úplne. Dobre, ideme si ho spavnúť. No, sa spavní. Čo mi hneď sa... Nejak sa to laglo. Sa mi zdá. No, dobré, takže už som si tu zapol znova, lebo sa mi to nejak seklo. Ale môžeme ísť ďalej. A tu musíme dať páčku, na ktorú som nestihol dať, nevadí. Takže ideme ešte raz skúsiť. Dobre. No nie. Switch, dobre. Takže môžeme ísť na to. Ideme. Musíme si dať veľký pozor, lebo tu môžu byť typci na dráhe a zase vypadneme. Takže musíme aj troška brzdiť. Keby náhodou niekto bol na dráhe. A musíme to prejsť, takže
Budeme sa snažiť. A brzdíme trocha. Dobre. Musím zase výjsť. No to zabrzdíme. Trocha. Nice. Dobre. Slov niečo, ale na čo slov, tu môžeme ísť rýchlo. Dobre, tu už není. Toto, čo nás držalo. Takže musím už pomalšie. Dobre. Kladivo. Dal som to, prešiel som cez neho. Dobre, musím si dávať, sekačka. Musím si dávať pozor, aby musím sa kúkať pred seba. Dobre, musíme to prejsť, lebo nie je to až také ťažké. No, poď. Dobre. A tam už by mal byť koniec, tam už som videl. Už. No jasne. Super, takže už tu máme koniec. A ideme na ďalšiu mapu. Ideme si zbrať nejakú, napríklad túto. Skúsime aj túto prejsť. Teraz sa teleportneme. Dobre, spavneme si tu vozíček. A ideme na to. Tu je nejaká snežná. Dobre. A nice. A tu bola nejaká guľa. Vyletel som z dráhy. Ale idem. No, takže už nejdem. Už sa mi tam ani nechce vrácať. Teleportu vlastne není. Škoda, že ľudia, keď sa vám videjko páčilo, môžete dať lajky, odbery. Píšte do komentov, že čo by ste chceli na budúce natočiť. A vidíme sa u ďalšieho videa. Čus.